Takže čaute ľudia, ja som Viktorizmus a dneska vás vítam u mojho prvého videa s mikrofónom a ideme si zahrať takú Robloxovú príbehovku. Pomoc! A dúfam, že to užijete. No poď! No už sme tu, ja som za dieťa, lebo som dieťa. Hidden around. Aha, dajú nám energiu. A tam tu je niečo. Jablko som zobral. A kukiska. Taký breaking news za 3 minúty a 40 sekúnd. Tak. A trezor. Budeme musieť nájsť kód. Ale skúsim ísť ešte hore. Našiel kľúč od oné basementu. Tak pôjdeme tam, ne? Poď, chcem sa pozrieť na ten basement. Aha, tu je basement. Ale je zamknutý. Ale on má key, on má kľúč, ale tak nech vedie otvoriť. Cookie. Nice. A doláre. Moje. Nice. Dám si cookie. No otvor to. Chcem ísť dovnútra. Čo sa... Čo je? Tak asi ešte nemôžeme ísť. Tam nejaký oný... Kto sa tam prechádza? Nejaký dedula. No nejdem tam. Niečo sa deje, nejaký event. Dajte si, sadnite si. Večera bude oneskoro. A ideme, sadneme si pri niekoho, takto tu. A, niekto klope. Kto to je? Ja nebudem odpovedať. Či by sme mali odpovedať? No neviem. Otvor. Nejaký nuger otvoril. Bacha na to slovo. Nie, je to pizza delivery man. Je to pizza. Nice. Každý máme jeden kus. No budú správy. Breaking news. Nebudem skipovať nič. Emergency podcast. Tá podcast. Aha. Čo je? Čo stalo svetlám? A zabíjajú. Čo sa... Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. Líder je Scary Larry. Takže máme tu očistú. Nejakí ľudia sem prídu a budú nás boxovať. Time bed. A nechcem... Ja mám túto posteľ. Tak dúfam, že sem niekto príde. To čo je? Jak si sem dostal? Čo si Spider-Man? A čo mu mám robiť? Či sa mi ho neumlátim? A ty kokos. A zabili ho. Jak si sa sem pre pána dostal? Maskovaný. Dobre, pôjde. No. Najlepšie, že ak sme išli spať potom. Poď, Darko, idú si po nás. Nevieme určiť, čo sa stane ďalej. Že tu sú dosky v hlavnej izbe. Musíme všetky steny, všetky okná, dvere to dať. Tak toto bude tak zablokované okno, že to si ešte nevidel. Dvere budú tak pokryté tými doskami, že to ešte niekto tak neurobil. To tu zastávam. Asi keď je také šedé, tak je to pohoda, lebo toto je strašne zablokované, akože. No, daj to tam, takám. Ukáž, úplný umelec som. Tak. Ešte jedno okno. Tam je stále ten ujec hore. Tak sa deň, že sa mu nič nestalo, ale my deti tu musíme zomierať. Ešte hore. Alebo že či to dokázali zabarikádovať. Dobre, to zvládli. Ja čakám, keď už som tu, tak
Pozorujem nejaké... Ešte tu niečo není. My sme to dali, všetko sme zabarikadovali. Brať. Aha, som spravil najviac práce. Nice. Zacho takto zabarikadovali? Bol ten text, takže... Wow. Je neskoro. Ja idem, ja chcem posledné. Pizza slice posledné sú. Ja chcem pizza slice. Čo je? To bolo random? To bolo pekné, ono. Aha. Svetlo troška minus. Nie, to nie sú oni. No sú, no. Sakra, prečo majú sekery? Ja mám pytel čipsov. Nemôžem ísť do basementu? Nemôžem. Aha. Udržia nás úplne. Pomer do postele. Zase? Je tu? Není. Není tu. Aha. Nikto tu není, nezostali sa sem. No. A... You can sleep right. A oni ich tam bijú v tej inej miestnosti. Ešte, aké máme šťastie. U nás nie sú. Nice. Ich tam bušia a my nemusíme. Pink room. Chudáci v rúžovej. Rozbili to okno, no. Že nestačili tie dosky. No tak nič. Other has discovered the broken window, Že našli rozbité okno. Basement left open, I think. Nie. I think the bad guy is still... Že ten zlý oný vyvrhel je stále tam, ty zlý. A počuť... Nie. To znie veľko. Masívne. Idem sem. Quickly. Scary Larry. Ide. Ježiš, prečo tam tá baba stojí? A tam je. Tam je. Nie. Nebudz, neumieraj takto pred mými očami. Ja, Mirenko sa odpojila. Čakaj, tam bejsbolka. Let's go. Išiel obster, rýchlo. Yes! Mám bejsbolku. Dobre. Ideme sa rýchlo skovať do basementu. Ja budem inteligentný a zabuchnem dvere. To sme tu fakt len traja. No sme v basemente a čo tu? Nie, čo je? Nedobíjajú sa nám sem. Nie. Snažia sa dostať sem. Obránte to tu, čo? Nejdu sem. 3 deti tu budú ty sa byť. Jasné. Nie, neotváraj im nič. No ty kokos, jasné, ja som to tak vedel, že ty kretný. Poď zabij, spích, ale neubieraj mi. Yes, ale dávame mu docela bitku. Oni mu zobrali. Vypadla z neho nejaká 20 či 10 eur, to pohode. Nie, ďalší. Tak spiť. Poď, ja ti dám. Chodakam. Dostaješ stredovek a spacaky. Sú tu 3 postele v basemente. No jasné, iba niektorí. Nás tak malo, že všetci. No, konečne máme vyspatý, sme do Rúžova. Ja tam mám plný ten lokátor, čo to je, čo ukazuje energiu. Z nejakého dôvodu asi ideme von. No, ideme von. Že máme ísť preč z toho basementu, to už sme urobili. Aj z tohto, z tejto. Kamo, čo tu urobili, taký slis. Tak mimozemšťania, nie ľudia. Ale prečo za peniaze by som si tu niečo kupoval? A kúpim chips, chipsy kúpim. Akože keď sa pozrite oproti, tak... You are next, vy ste ďalší. No neviem, už som rozbil držku tak 3. Neviem, ak chce ďalší, tak pôjde. Jaj? To som ani ja, Done. Ideme sem? A to nejaké vianočné veci, nejaká červená hlava. Ešte nejaký skaft stromček.
It's getting late. No asi je skoro. Get home. Lock the doors. No my už sme doma. Ja to neotváram. Neodpoviem ti. Je očistá. Tak... Otvora dvere, no tak... to vyzerá jak pizza, no. Aj keď v nejakom suit oblečku, no. To budú prevlečení. No to budú prevlečení, ale ja som to vedel, že tam bude nejaká zrada. Jaj, tu je už nejaká tortelínska hudba začala hrať. Kámo. Jež, on sa rotuje. Ty kokso, fidget spinner. Beyblade, ty kokso. Roty. Ja ti dám bitku. Dostaješ. Dobre. Pomoc. Bože, čo ideš po mne? Ja ti dám cestu tvoju onu, ja... Tie fúziky môžem dakam ísť. Sa najem čipsa. Pomoc. Bože, ti dám bitku. Ty koksu, tu máš, chod dakam. Neseď ty. Ti dám poradne cez držku. Tu je oné talianské fúzy, môžu ísť dakam. Odpalím ťa naspäť do Itálie. No poď. Nie, mi nech. Ubíte ho. Ježiš, jak sme ho ubili. Mi na nič som sa nezapotil. A pizzu mi daj, akože pizzu to mi daj. No, dobrá práca. Išiel len po mne. Všetci ideme sem. Áno. Do zelenej. Tak. Tu, všetci spolu. A rotoval so sebou viac jak Beyblade. No jasné, čo som hovoril. No poďte, jemnenku. To bude taká zahrievačka. Ježiš, obidvoch jednou ranou. No pozrite sa. Sa rozleteli jak... Zjem to. Nice. Ešte mám nejaké zde... Na posilnenie. A money? Hoď mi dakam. Ja chcem money. Dobre. Čo tu jak alarm, ten zvuk? Čo sa deje? Go outside and check. No. A čo sa deje? Aj tam sú. Išli vykradnúť ten store. A ide. Zase tento. Vyzerá, keby išiel na maškárny. Scary Larry. Jak v ruke drží tú kolu. Musíme odísť. Ide našou cestou. Find the sever. Jasné, save down. No dobre, ideme dole do kanalizácie, aj keď neviem, že to je úplne také... Prečo je tu kostra dinosaura? No ja všetko iba, že ježiš, ide po mňa zolín 1, 2, dobre, vyspíme sa, pohode. A prečo to tu prežívame už týždeň a práve sme kde v takej zelenej gebuzíne? Prečo si tam? To si robíš srandu, on sa... A teraz sa to tam... No tak to je kripel. On tam fakt padol dole. To je mengeletik. A znova... A ubral mi ty kokso životy. To je parkourista. On má aké oné? On má heala. Super, ešte, že som to mal na max. Takže neviem... Že toto je boss fight. Není, všetko vyhráme. Tam, dajte nám cestu preč z tejto. Error. Nejaký error. Čo to? No, čo? Dobre, chápeme. No. Scary Larry. Run. Hello. No, ahoj, čau. Moje meno je Scary Larry. Čas na zomretie. Takže toto je ten čas na zomretie, to už sa nám stalo 3-krát. Dobre, dám ti bitku, dám ti čoču, dám ich všetkých troch naraz. Poď sem, Jemirenku, vypnem ťa viac ako... Poď, ešte tu máš jednoho.
Ale to sa napínavá hudba, kámo. Poď. Ježiš, tu je. Zabijem ťa. Čo tá baba tu nič nerobila? No, robíš ma extrémne naštvatého, jasné, vidíš. Kamo, nie! Ona zomrela. Ja sa najem? Ježiš, už mám dvaja. Krčič. Kamo, nechoď po ňom. Banán. On sa odpojil. Si tu sám. Ne. Pomoc. Poď. Daj mu. Ježiš, prepol mu. Dobre. Asi iba sa dá. Dobre. Dal som mu jednu. Dobre, neviem, či Torrens, pomoc. Čo bolo? Ježiš. Kamo, čo sa tu zo zeme? Dobre. Kamo, to je to je bordel. Ježiš, to som nevidel. Ale dobre. Kam to dám lock-in, vyhrám sa aj sám. Bez žiadnej pomoci. Všetci ma opustili. No, už? Zase ideš? Budeš robiť zle? Time to handle you myself. Čo? Ty kokos, kámo, ubral. To dám. Tak, ale on predvída. Ja viem predvídať jeho predvídanie. Ježiš, easy. Ježiš, banán nevie nič. Starý dedulo asi. Posledná očista, ktorú má. Ja už si nachystám pálku. No poď. Zabijem ťa. A ešte jedno srdiečko a je hotový. Dám ti. No, posledné kolo. A máme to. Extremely hungry. To už si povedal 4-krát. A mi ubral, jak? Neviem, či by stačí robiť len, či krútiš do koliečka. Tak nič. Dobre, chápem. Dobre. Beyblade. Poď! A hotovo, dokončím ťa. No, rozpadol si sa, ježiš, slabko. Dá sa ho zobrať? Nedá sa to zobrať. Nemám. You did it. Spravil som to. Ježiš, áno. Scary Larry bol zabitý. Teda defendnutý. Iba mnou. Všetci to lívli, všetci to zomreli. Ja som hrdina. Vyhral som, ľudia. Dobre. Vyhral som. Yes. Čo sa deje? A nejaká scéna. No? Čo? Čo si urobil? Čo? Čo robíš? Nie. Prečo? Ja som zlý? You win? Evil ending. Tak ľudia, ak budete chcieť iné endingy, tak kľudne si môžeme zahrať znova. Môžeme ísť za dospelého. Tak ľudia, ja sa tu s vami lúčim, nezabudnite dávať lajky, odbery a ak budete chcieť pokračovanie alebo nejaké iné endingy alebo kľudne iné hry na Robloxe, tak píšte, čo by ste chceli a čaute.